ztratí, že kvůli tomu, že to takto vyzerá tam, tak jsem chcel spravit nějaké video kvůli tomuto peknému počasí. Možná, že se budem koupat, alebo tam se někde hrát, že tam je to čas zahrady tam vzadu. Tak, jdem se houpat, ok? Počkejte. 3, 2, 1, go! Whee! Houpem se. To je pěkná tato obloha teraz. Tak vám přijde těž. Já bych se mi asi někdy dal do nějakej hodí časí, že keby bylo takéto počasí někdy. A já jsem rozmyslel, že či naprogramujem jednu videohru jedenkrát. Ale nevím úplně, že či by som to dal naprogramovat, že čak to bude taká kombinace League of Legends s mojimi seriálmi. To bylo velmi čas ťažké. Ináč League of Legends je moja najobľúbenejšia videohra. Tam sú šišky. Stromy sú pekné tiež. Až tak toto je moja najobľúbenejšia časť záhrady. Tuto. Že asi tak, že od tohto stroma do tohto kubíka, tak až do ťa asi bude na najobľúbenejšia časť záhrady a teraz strašne fučí. To jsme mali aj sliepky, len umreli, tak jsem z toho aj trošku smutný. Ale dávalo to aj zmysel, boli velmi staré a jedna mala chorobu. No, ešte to je zistí kvůli tomu, že nič tuto ženevaj se to je nič. Už to robilo strašně hlušný. To strašný fúkaj. Tento strom je pekný. Ale najviac sa mi páči tento malý linký bábetko. Toto malý linký bábetko bola tam. Au, pícha, čo sa to má. Teraz som vyliezol na stôl. Tam, jak vidíte, tento je tiež pekný. No, tak to je, no, aspoň výška, keď sem vylezete, tak tá je až takáto. No, není zlá. Tam ešte vylezť neviem, ale... A že tento strom je strašně kloupovaný, že ľubí se mi strašně, že na tomto ležať je len na chod. Dal jsem se, že jsem spal. Tak čau.